Nedávno mi pristal komentár jednej ženy, ktorá sa pýtala, že čo vlastne robiť, keď dám tomu mužovi tú zodpovednosť. Postarať sa o deti, o domácnosť, o nejaký výlet, proste niečo zariadiť. On to nedopadne tak, ako som si predstavovala. Keď toto väčšinou počujem vo vzťahoch, kde žena preberá veľmi veľa vecí v tej domácnosti, s tými deťmi, krátka to má v merku tá žena. A keď potom príde na to, že tá výmena úloh má nastať, že to dá mužovi, tak žena predpokladá, že muž to bude vedieť urobiť presne tak, ako ona. To sa tu neudeje. Veľmi málo mužov to tak presne urobí. A nie je to ani preto, že by im nezáležalo na rodine, že by mali na háku, čo mu hovoríme ako my ženy. Áno, možno sa niekedy stane, sú aj takí muži, ale veľakrát je to tak, že muži nie sú zvyknutí toto robiť. A nie sú zvyknutí toto robiť preto, lebo často to preberáme my, ženy. Muži začínajú bočiť a dávať ruky preč od takýchto povinností ohľadne detí, uspávania, varenia, výletov, vybranie dovoleniek, miesta, keď cítia, že tá žena si to chce urobiť po svojom alebo má nejaký preferovaný spôsob, ako to urobiť, ako sa to má urobiť, alebo budú kritizovaní, ak to tak neurobia. Tu platí to pravidlo, že väčšine mužov totiž záleží na tom, aby žena bola šťastná a spokojná. Ako náhle nevidia, že sme spokojné a šťastné po niečom, čo urobili, že vidia, cítia, počujú, že to nie je dobré, oni si to preložia, nič čo urobím nie je dosť. Všetko, čo spravím, je zle. Začnú sa tým povinnostiam vyhýbať. Začnú hovoriť vetu rozhodni ty, alebo kam by si chcela ísť ty? Sú ti tie vety povedomé? Ak chceš toto zmeniť, túto dynamiku, kde je to všetko na tebe, kde to ťaháš, kde musíš všetko sledovať, kontrolovať, nevieš si vydýchnuť, musíš urobiť takúto nekomfortnú vec, čo ti teraz poviem. Vyskúšaj si nejakú jednu vec odložiť úplne na ňo. Čiže prvý krok je to, že hodni sa s ním, že či by to mohlo byť na ňom, táto jedna vec, ten výlet, tá dovolenka. Druhá vec je, že on to musí odsúhlasiť a dohodnúť sa. Tretia vec je to, že porozprávať sa o tom minimálnom štandarde, čo je určite to, čo potrebuješ, aby bolo hotové. Pretože ty toho muža vysielaš do niečoho, čo možno ide robiť prvýkrát, alebo to urobil párkrát kedysi. Že on možno fakt nevie, čo sa tam vyžaduje. Že nevie, čo ty chceš. A možno sa tam aj bude pýtať. Hej, aby neurobil chybu, aby to nebolo zlé. Len mu povedz, že ja ti proste verím. A potom to možno začne robiť aj rád. Tak ako mi napísala moja klientka, že jej muž začal variť a dokonca prať. Takže nie je to beznadejné.